Uvidíš, že budem jesť, za chvíľku budem papať. Chcem opýtať, co tam na tej kachličke? Vidíš také červené troška? Tam treba umyť na tej kachličke. Vidíš? Ja ich mám rada, ale ja ich tak mám rada, že keď mamka ich robí, sa nachvátam i potom je pláno i potom pol roka nechcem vidieť, hej, takže to u mňa tak halúčky z bindlom. Zrobí ich raz za čas, že nachvátam, potom je zle a potom ich pol roka nechcem vidieť a za... Máte na obed, ideme papať. Rezeň a šalát. No, toto máme na obed. Ale pražený kuráci rezeň ešte viac. Bravčový a na spodku sú kuráce, takže... Ja rezeň nemám veľmi rada, ale keď sme urobili... Teraz som mi pražila rezeň a neskrotná, tak má vyzerať šalát. Bobor skávny. Tak má vyzerať šalát, nejak tvoj pomije. Príbor, jak v reštaurácii. Počkej. Príbor, jak v reštike. Ale ide o to, že my sme mali susedu, jak sme bývali 2 roky dozadu na Sekčove. My sme bývali na 5. poschodí, ona na 2. Každý víkend mala u seba vnúčku, ale každý týždeň mala šalát a z rezne. Ja som myslela, že fuj, ja keby som to mala každý týždeň jedia to každý víkend. Mne by to sa tak snusilo to jedlo, že by som v živote to už nedala. Šalát včera bol robený, ste videli. Výborný obed je, tá by sa ma zaujímalo, čo Vášeň varila na tá kurva. Horúci, nedávaj mu. Opúkaj mu struhanku. Tá neber mu do ústok, také uniesť nebude, ty debilná. No mu to nedávam. Nepľuj to. Jemu normálne struhanku opúkaj, a nie, požuješ mu papulia, tak mu dáš. On nemá ledecko, on sebe požuje sám. Len mu opúkaj. A nie, som mi dala, to robíš. Vypadá, jak retardovaná takedy. To sebe vravíš o sebe. Kto neprepije má. Ja nepijem, nefajčím. Máme aj na zajtra, no ale rezneme jak špongia. Presne jak chrumkajú kúze, ne? Co? Čo? Tvoja mater nech sa zbavila do roboty, ísť povedať psychopat. To, že tvoja matka je mrokta, to som vedela s tebou. No, prečo ešte jeden? Ja som znala. Môžem dojesť? Ja som znala, že si budeš chutiť, že budeš chcieť ešte. Meké jak špongia sú. Pravdu mám? A chrumkáve, fajne chrumkajú. Dobrú chuť, ďakujem. Bravčové rezne. Ale veď, aký výborné, ak nemám veľmi rada rezne, zjem to, ale nemám veľmi rada, ale tu si to. Minula, keď som doniesla, že štyrky také boli. A ja som ani nechutnala, bo ty si to zjedla sama. Čo, David vám niečo spravil, či čo? Vicky, nebudem to riešiť na verejnosti. Keď chceš, napíš mi, ale na verejnosti to ťahať nebudem. A keď to takto vyťahne vonku, mňa to už nebude zajímať, ale ja to na verejnosti nebudem rozprávať. Minulé sme boli v Maxe, v jednej cukrárni, ale sme platili dosť, 30 € za všetko, čo som ono, ale skôr ja som viac zrobila určite ako mamka. Ale to bol jaký, to normálne máte veterníky, také okrúhle veterníky. Ale to nebol koláč, ale to bol zrobený na štýl torty. Ale to je také vynikajúce, no ja chcem ešte ísť na to. Mne to bar chutilo, ten koláč. Jeden koláč 3,95. Všade to máš tak. 4 €, no. Poďte nás podporiť, že sme mali na koláč na kávu. A vám ukážeme, že sme cukrárni na káve. Ale taký menší mi zrob. No, jaký by sa pod ruku, lebo to sú bravčové. Ľudia, poďte podporiť, poďte. Nebuďte len takí, že všetko chcete vedieť a nepodporíte nič. Poďte aj podporiť, prosím. Buďte užitoční. Vášeň, pamätáš, jak si brala od Slávky oblečenie, nevie syna zabezpečiť? Nevie. Čo píše? Taká Andrejka. Nevie zabezpečiť. Nevie zabezpečiť, nevie mu nič dať. Je to žebračka. Je to žebračka, ktorá odkovali káni žobrelové, že by mala pre syna i pre sebe čo žrať, bo nerobí. Ale ona zajebala to, jak je tam prišla SMS-ka, že či nevie 20 € požičať.
A ja som to nahrala, ona zajevala, to nie je to tá vášeň, to druhá vášeň. Áno, áno. Na rokov mu už neznala, co má povedať, presne tak. Šazi za Izraelem penieži pýta, od toho krivého kapitála, od každého, odo mne pýtala penieži bez haňby. Bez haňby. Dneška, že budeš verci na kanibále? Ideš na kanibál? No synom ideš na kanibál, keď máš syna. Teta to je tá, čo bola u vás. Áno, áno, to je ona. Hej, tá suka. Zneužívala Slavku a ešte ju aj vyžerala a bola z Ľabanou Slavky. Áno, Ľabana bola. Moja mamka, ona nemala tu piča hanbu povedať to, no ma nepísala mamke a vravela, môžem ti zavolať, že potrebujem dať od teba. Mamka jej zavolala a som povedala, mám takú prosbu, nemôžeš mi požičať 30 €, lebo Oliver je chorý a potrebujem peniaze, lebo tento kód mi nedal, prepad za výraz, teraz tak poviem, že ten kokot mi nedal, hej, že kokot nedal mi vyživné a nemá ako vybrať lieky pre Olivera, hovorím, dobre, bola ticho. Mamka jej poslala 30 € a pozrite, ak sa piča zachovala. To nevadí. Pekne, a ešte tu bola s dvoma chlapcami a ona sa zasmiala a rozprávala po ukrajinsky a hodila dva vajca nám hodila do blaka. Ale však keď bola u mňa, tak v ten deň večer trtkala s jedným z nich. Áno. Bo bolo pity i ona mala vyľabané. Co? Inak mu bude odobratý vodičak? O kom to rozprávaš, ty psychopatka? O kom rozprávaš, že bude odobratý vodičak? Ja nechápem. To píše. Toto takú... Chápete? Skade ja mám vedieť, kde ona má syna. Ja viem, že ho má ona a tým pádom hovorím, že či ho jebne ku kamarátkom, keď pôjde ľabať zidzigac. Lebo ona to sústavne robí. O kým ona píše? Že je u bakaľára. Kto je u bakaľára? Vašeň bude zasa robiť kúp po festiváloch a nevie ani kto ju bude zigať. Presne tak. No ešte tá správy o love až potom. No ešte ťa správy o love. Vidíte, jak píše, ona není triezva. Ešte dve ruže. No ešte ťa správy o love, až potom pochopíš, nechápem. Ja by som chcela vidieť, či už má syna zabezpečeného na pondelok do školy, či má rúbca kúpený nový, či má oblečenie nové a veci vychystané na pondelok do školy, že čo už mu kúpila. Keď Delio šľape, už musí mať, nie? Čo si nič nemá nakúpené pre syna, všetko prejebala na sebe. Ríček ju chodí zjať, aby mala čo do píska. Nemá čo robiť a prišla na môj stream. Ale ja by som sa hambila tak sa prezentovať na TikToku, keď chodím do školy. Hlavne, keď mi chodí syn do školy, by som sa hambila. Ďakujem za obed. Ďakujem. No taká p***, vašej určite mamku nedodole. Taká suka, čo v živote nedokázala nič, len rozťahovať nohy po Prešove. A robíš si nový a druhým hambu po Prešove. Domovačka jedna vyjebaná. Nie, tu som ti obedujem, vieš, a budem hodná. Buď hodná na mňa. Obeduje, a čo obeduješ? By som dačo povedala, ale mamka je. Nech som ti veľmi či neboje. Dobré oznámenie. Čo? 10 minút do poludnejšieho denného poradia. Dostaň sa dovtedy medzi 20 najlepších a odomkni oznámenia. Ahoj. Keďko máš na taníru na obed? Ona odo mňa požičala, potom od kopu ľudí a ešte sme videli, jak
Kovalikáňa vysielala a od vášni prišla správa, že či jej nepožiča 20 eur. Hej, a zrazu sme povedali, to nie to tá vaša, to druhá, to nie to tá. A ju volá na okienko, ani na okienko neprišla, ju mala piči. Tak. Ty sa daj dokopy, ja idem umyť kuchyňu, idem povešať pradlo, dáme Paťka spať a ideme. Ale u mňa už lovej nedostane. Love nové a staré. U mňa nie. Pardon. Bože, teraz som nažrela šmieše. Vybehol mi raz stream neskrotné, mala duel s vašem, počula som akurát o vás rozprávala, že máte naozaj čisto a voňavo. Tu je 180 ľudí a potenciálnych zákazníci na fajke. Počúvaj, Čo? Počúvaj, je mi tu úplne jedno. Keď tu chodila Vašin, Oliver tu bol. Oliver videl, jak tu žijeme. Nie, že len Vašin tu bola, veľa ľudí tu si toku bolo. Aj reálne sme sa stretli s nimi a videli, ako žijeme. Nie, že ja tu mám popratané, ukážem jeden deň, že mám popratané. Nie. Teraz keby takto zaklopal, otvorím dvere a poviem, no a id sa po byte. Nemám sa čoho hambiť. Nemám. A to, že ona kričala, že máme tu špinavo, to len žmia taká, čo len gazónky za 100 eur býva, tam bude to kričať. Nič, ešte dám jedno kolo. Na toto práňa. Idem povešať pradlo. Pračka pipa, hej? Však idem, už si dávam ponožky. Nebudem chodiť po kučoch. Balkón si umývala? Jo. Balkón všetko umyté, len tú kuchyňu mi treba umyť. Umiem kuchyňu, ty sa daj dokopy, môžeme ísť. Mala som oblečená za pár minút. A na čo ti to, kde ideme, tak ideme. Určite tebe práve poviem, kde ideme. Ale v tých ponožkoch nejdeš. Prečo? Kukni, jak vyzerajú. V tých ponožkoch von nepôjdeš. Ešte raz mi taký pohár zobereš a cez máme ruky. No tie poháry sú pre návštevy, nie pre teba. To furt spívajú, keď mám pivo. No tie poháry sú pre návštevu. Máš tam pivové poháre v skrinke a nie to. Ja cítim taký deň, jak návštevu. Nemáš sobrať v tie poháre. Ale to je tá Andrea, čo chodí ku nemu, ale fejkový účet. Joj, mám dosť. Polita Šandorova. Co? On sa volá inak ten Julo Šandor. Ktorý Julo? To ten Julkin oco. Sa volá Julko Šandor. A tam som videla tu, na TikToku mi vybehlo, že sa takým tam povadila, že chcel odísť z farmy. Teraz? Ale neviem, s kým to sa vadil. Ty ideš dirigovať mne život, ja tebe zadirigujem, dobre? Dobre, vypadneme o 3 z domu. Je zabudni. Čo také rybíš oči? A ja čo musím ísť na mám 53%. Ja mám externú nabíjačku, takže externú nabíjačku môžem dobrať. Takže sa nevyhováraj. Čiže ako na výhovorku sa nájdeš. A dokonca aj tvoja externá nabita. Ja to tu cehlu brazdil vozom. Niebe. Ja som z každej strany zabezpečená. Aj tá bol nabitý na 100%. Tvoja externá, moja externá, môj telefón a ty čun. Čun, 50% máš. Kam sa chystám? Na Šarišské Michaľany. Na Šarišský hrad. Pozorovať tam mať Michaľanskú kúpu. Je to pravda, koľkej to. Čo? Čomu? Tá. Nemáš tam vodu. Zdechnem. Ja ti dechnem takú, že ti priebem a potom budeš rozprávať, že dechneš ty. Debilná. To akože myslíš, že teraz si vzala na vecku a tu si nechala stream? Otvorila som práčku, si mi kazala. Ešte co chceš? No mňa porážiš šľahnu tá chvíľa. Porážka mala za chvíľu. Dobre, ideme, majte sa. Aj u mamky, papa.